Je úžasný. Nádherný, miláčik. Som rád, že sa ti páči. Dá si to? Prinies fľašu šampanského, prosím ťa. Isté, fajn. Pripíme sa. Oslavíme to tak, ako si to táto výnimočná udalosť zaslúži. Milý môj, som taká šťastná. Veľmi. Naozaj veľmi? Áno, veľmi. Áno, som Kasildina dcéra. Kde je mama? Robia jej posledné vyšetrenie kvôli registrácii. A kedy ju privezú? Ešte to potrvá. Dobre sa o ňu postaráte. Čoho sa bojíš? Mama hocikedy ujde oknom priamo na ulicu. Včera mi zazušla a rovno ju zrazilo auto. Ako sa voláš? Estrela. Aké pekné meno. Skoro také pekné, ako si ty. Si to najkrajšie dievča, aké som kedy videl. To mi nehovorte, doktor. Prepáč, nechcel som byť nezdvorilý, ale vždy poviem, čo si myslím, hoci tým občas ľudí dostanem do pomykova. Predýcham to, netrápte sa. Fajn, že sa usmievaš. Keď si prišla, bola si smutná. Mám na to dôvod. Mama je jediné, čo v živote mám. Aha, jediná, či len mama a otec. Otca nemám. Dokonca nemám ani jeho priezvisko. Mama mi je všetkým. Keby som o ňu prišla, tak... Nie, neboj sa. Mamu dáme do poriadku. Som najšťastnejšia žena na zemi. Ako by nie, keď mám po boku toho najlepšieho muža. Miláčik, ten zásnubný prsteň je skutočne nádherný. Musím ti povedať, že to nie je zásnubný prsteň. Akože nie. Normálne, je to iba darček. Darček? Prečo? Veď nemám narodeniny. Na to, aby niekto dostal dar, nemusí mať sviatok. Dar sa dáva len tak, pre radosť. Prekvapilo ťa to? Pravda, že ma to prekvapilo. Vyzeralo to, že ma žiadaš... Je to len pozornosť. Chcel som ti urobiť radosť. Nie je to zásnubný prsteň. Len pozornosť. Veľmi chcem, aby bola mama v poriadku. Preto som taká... Nie, Prepáčte. neospravedlňuj sa, netreba. Tu bude mať tú najlepšiu starostlivosť, teda čo sa týka jej choroby. Postarať sa o ňu je mojou povinnosťou. Ale smiem vedieť, odkiaľ si? Z mesta, nie však. Tak to na mne vidieť? Máš sviežosť ľudí z provincie. Sme z dedinky, ktorá sa volá Playa Escondida. Je to tá najkrajšia dedinka na svete. Zjavne to miesto miluješ. Prečo si teda tu a nie tam? Prišla som dobiť svet. A vysvetlo, že ten svet skoro dobil mňa. Ako to? Naše hlavné mesto bolo na nás trochu tvrdé a kruté. Nerozumiem ti. Zachoval si sa tvrdo a kruto. No čo už. Chcel som ťa obdarovať, byť pozorný a nemyslel som si, že ťa to tak rozladí. Rozladil ma ten spôsob. Prídeš ku mne, dáš mi prsteň, logicky z toho vyplýva, že je zásnubný. Zásnubný prsteň daruje muž žene vtedy, ak sa s ňou chce oženiť, Oriana. Ja ťa za ženu nechcem. A všetky nešťastia vyvrcholili tou zrážkou a zmetou. Isté to nebolo ľahké, ale skús vidieť aj niečo pozitívne na tom, čo sa stalo. A čo je pozitívne na tom, že nás urážali, uniesli a mamu zrazili autom? Chápem, že to boli traumatizujúce zážitky, ale pozitívne je to, že sa nestalo nič horšie. Zachovala si sa odvážne, postavila si sa tým zločincom a všetkých si zachránila. Ktokoľvek iný by na tvojom mieste i hneď odišiel tam, odkiaľ prišiel. Urobila som to hlavne kvôli mame. Chcem, aby sa uzdravila a u nás doma by to nešlo. Prišla si na správne miesto. Musím si tu rýchlo nájsť prácu. A čo vieš robiť? Tu nič. Doma som chodievala denne na lov rýb. Som najlepšia rybárka. A viem aj žehliť, prať. Dobre varím. Mám základnú aj strednú školu. Vďaka našej dedinskej učiteľke. Aj sem prišla so mnou. Požičiavala mi veľa kníh a vďaka nej viem toho dosť. Tak rada čítaš? Čítam 5 až 6 kníh mesačne. No tak to si naozaj dobrá. Vraví sa, že čítať je ako otvoriť si veľké okno do sveta. Je to tak. Čítaním sa dá veľa naučiť. To mám od svojej učiteľky.
Si slobodná? Áno. Povedala si to smutne. Zalúbila som sa do múdreho muža. Zdalo sa, že aj on do mňa. Ale našiel si inú. Nemilujem ťa a nikdy som ti nepovedal, že sa s tebou ožením. A ako sa opovažuješ povedať mi to akoby nič? Taká je pravda a poznala si ju. Opakujem to len pre istotu. Nerád klamem ľudí. Na rozdiel od teba. Oklamala som ťa. So seržantom Nievesom. Mala si pomer so seržantom Prosím Nievesom. ťa, počkaj moment. Nazývaš klamstvom to, že som bola úprimná. Povedala som ti, že to, čo s ním bolo, je minulosťou. Prosím Pre ťa, mňa nebuď to vôbec cynická. nič neznamenalo a to vieš. Oriana, viem, že si s ním mala pomer aj vtedy, keď si už bola so mnou. Keď si bola akože so mnou, spávala si s ním, A to priznaj nie je to. moment. Nevykresľuj ma tu ako pobehlicu. Cíť sa, ako uznáš za vhodné, to je tvoja vec. Zabávali sme sa, nie? Ty so mnou a ja s tebou, ale nikdy som to nebral vážne. Môžem? Prosím, Pre pacientku. celý kôš? Kto ich máme poslal, keď ju tu nikto nepozná? Neviem, ale vnútri je lístok. Lístok. Guillermo Briseño. A dajte ich na stôl. Dobre. Sirenka, Mami, morská panna, mám strach. Nie, nemusíš. Nemusíš sa báť, to zlé je už za nami. Tu sa o teba dobre postarajú, pozri sa. Nemaj strach. Tie kvety sa mi veľmi páčia. No a od koho sú? Sú tvoje. Natrhala som ich pre teba. Estrelita, rastú tu krásne kvety. Ďakujem, sú krásne, dievčatko moje. Krásne. Pardon, poď na chvíľu von. S dovolením. Hneď sa vrátim, mami. Nebuď dlho. Nie. Krásne kvety však. Áno, krásne žlté. Prosím vás, sľúbte mi, že ju uzdravíte. Urobím všetko, čo bude v mojich silách. Sestričky vravia, že ste tu najlepší lekár. Som vďačný za názor personálu. Ako sa voláte? Hernán. Hernán Irazábal. A veľmi rád ťa spoznávam, Estrela. Si obyčajný darebák. Využil si ma. Á, Oriana, prosím ťa. Nie som darebák. A ty si využila mňa. Neopovažuj sa. Vypadni z môjho domu. Nechcem ťa viac vidieť. Aj tak ti poradím. Choď za seržantom Nievesom, ospravedlň sa mu a ponúkni mu svoju lásku. Vypadni. Nenávidím ťa. Sme vo vašich rukách. Budeme vám vo všetkom dôverovať. Nebudem ti klamať, Estrela. Prípad tvojej mamy ma zaujíma, ale vedel by som pomôcť nielen jej, ale aj tebe. Nie. Pomoc potrebuje mama. Ja nepotrebujem nič. Počkaj, aby si to nepochopila zle. Poznám tu dosť ľudí a ak ti dám odporúčanie, môžeš si nájsť prácu raz, dva. Ďakujem, ale nie. Zvládnem to sama. A nemyslíte si, že som nevychovaná. Prečo reaguješ tak ostro? Zvládnem to. Nechcem byť nikomu dlžníčkou a už vôbec nie mužovi. Zrazu mám dojem, že nenávidíš všetkých zástupcov mužského rodu. Aby ste boli výnimkou, beriem vás ako lekára. Ak vás raz začnem vnímať ako muža, budem vás nenávidieť. Ako sa ti páči darček od kapitána? Je super, ale nechápem, ako zistil, že robím rada náramky s korálikom. Určite to uhádol. Ale teraz môžem spraviť najkrajší náramok v živote. Pre teba, aj pre ďakujem. Esperancu a ešte aj pre Carmito. Fajn. Mami, trápiš sa kvôli Esperance a Martinovi, že sa nevezmú, však? Máš pravdu, trápi ma to.
Nie je nič na svete, čo by matku bolelo viac, ako keď jej vlastné deti trpia. Vieš, čo najviac bolí mňa? Že môj synovec bude vyrastať bez otca. Už len trpím, že sme sa s Esperancou tak vzdialili. Ale nemôžem robiť nič. Poškvrnili jej povesť. Nemôžem sa s ňou oženiť. Buď prekliatý, Viktor Manuel! Zahrával si sa so mnou, lebo sa ti to hodilo! Oriana, čo sa deje? Prečo tak vyvádzaš? Lebo ma Viktor Manuel len využil. Čo? Daroval mi prsteň a ja som si myslela, že je zásnubný. Ach, sestrička, veď preto ešte... Na nič hodník ma využil. Takým lacným prsteňom mi zaplatil za to, že som sa mu odovzdala. Nechcem ti do toho hovoriť, ale upokoj sa. Ak sa to otec dozvie, vieš, ako by... Nenávidím ho z celej duši, chápeš to? Nenávidím! Pardon, čo vám je, seňorita? A čo je ťa do toho? Nestrkaj všade nos, ty čierna špina! Oriana, Aby si sa prišla do môjho života! Prečo? Oriana, prosím ťa! Nepij ju! A toto máš za to, aby si sa už nestarala do mojich vecí! Nie, Oriana, preboha, nepij ju! Prestaňte, prosím! Oriana, prosím ťa! S Bohom. Hoci je Abril dieťa, uvedomuje si, v akej nešťastnej situácii je chúďa Esperancita. Chúďa malé. Ach, prečo je život taký ťažký, Mocharitas? To tak vedieť, Aurora. Môžem ti porozprávať desiatky osudov iných, ale to nepomôže. Niečo platí všeobecne, niečo nie. Istá je jediná pravda. Každá matka neskutočne trpí, keď jej dcére niekto až takto škaredo ublíži. Áno, trpím, Mocharitas, a trpím pre Esperancu. Ja som mala v podstate pekný život. Vydala som sa z lásky a som šťastná. Iste, viem. Áno, prešli sme spolu mnohými ťažkými chvíľami, ale medzi Antóniom a mnou bolo vždy silné puto. Láska, tá nám pomáhala. A všetky naše deti sú odmenou, ovocím našej lásky. Je kruté a nespravodlivé, že pre Esperancitu, ktorá len teraz začínala žiť, Mocharitas, sa všetko skončilo. Ani to dieťa, ktoré porodí, je nezmierni to obrovské trápenie. Skúste si predstaviť tie spomienky, čo sa jej privodia vždy, keď sa naň pozrie. No veď práve, spomienka na takého špinavca ťažko vymizne. Zostane sama a od toľkého smútku rýchlo vyschne. Nie, nemyslím si to. Esperanza je mladučké, svieže a nádherné žienia. Som si istý, že čoskoro, a to mi môžeš veriť, si nájde chlapca, ktorý ju bude ľúbiť. Postará sa o ňu aj o dieťa. Bude ich chrániť. Nie, Áno, nemyslím si to, áno. Mocharitas. Prosím vás, veď aj jej snúbenec, ktorý tvrdil, že ju miluje, sa jej potom otočil chrbtom. Chúďatko, teraz sa už ani neopovažuje výjsť na ulicu. Viete, pre každú ženu je najväčšou hrdosťou byť matkou, ale pre ňu je to len hanba. Preklínam chvíľu, keď ten Leon Para vkročil do našej dediny. Hneď ste ho mali ísť udať na políciu. Už mohol sedieť a bol by pokoj. Seržant Nieves mi poradil presne to isté. Ale ak mám byť úprimná, Mocharas, mám strach. Mám strach, že by využil svoju moc a z pomsty by ublížil celej mojej rodine. Pozri sa. Majiteľ Punta de Piedras spomínaný Leon Para má tiež céry. Mal by predsa myslieť na to, že čo nechce, aby raz robili jemu, tak by to nemal ani on robiť iným. No nie je to tak. Treba si však uvedomiť, že niekedy je zlo silnejšie a boj vyhráva. Vyhrá zlo. Vytáča ma to. Ty to nevieš? Tá inžinierka, tá Oriana, píraňa bez zúbkov, ako jej hovorí naša Estrelita Marina. Tej sa už takmer podarilo uloviť Viktora Manuela. Napadlo by ti to? To myslíte vážne? Áno, ten náš fešný kapitán jej dokonca daroval zásnubný prsteň. To znamená, že sa už čoskoro môžu vziať. Nič som nespravila. Odporná
Zlá negriňa! Už buď ticho! Som nič neurobila. Bijem ťa, lebo mám na to chuť. Doma mám právo robiť si, čo sa mi zachce. A ak sa ti to nepáči, okamžite vypadni! Utekaj, Transito! Choď, Vypadni! Oriana, prestaň! Prečo je taká zlá? Nenávidím ju! Aj toho idiota Viktora Manuela! Správaš sa ako šialená, spamätaj sa, Čož, lebo Oriana! zmlátim aj teba! Prišiel som sem v mene Dona Leona. A čo by chcel švagor? Aby ste sa vrátili do Playa Escondidi. Senior Para ľutuje, že sa k vám správal tak škaredo a myslí si, že hádka, ku ktorej medzi vami došlo, bola zbytočná. Nie, neverím. Leon nepozná ľútosť. A teraz nie je vhodný čas, aby som z hlavného mesta odišiel. A to už prečo? Dal som tu včera hospitalizovať matku mojej Estrelity. Musím im byť na blízku. Chcete povedať, že vaša dcéra je v meste? Ste s ňou v kontakte? Rozumiem vášmu prekvapeniu, ale nepovedal som vám to, lebo som vás nezohnal. Spojil som sa a dohodol s iným právnikom. Čože? Ale to snáď nie, teraz tomu rozumiem ešte menej. Na čo je vám ďalší právnik? Začali sme vybavovať potrebné doklady, aby sa Estrella Marina stala mojou zákonitou dcérou. Žartujete však? A spísali sme nový testament, v ktorom som uznal Estrelu Marinu za svoju jedinú dedičku. Ahoj, už som tu. Ako sa máš, dcérka? Pozri sa, čo všetko som vám priniesla. Poď, pani učiteľka. Celé dopoludne som vyvárala. Na čo si robíte také starosti? To nie Je sú tu žiadne všetko. starosti. Čo všetko? Mama má pravidelnú stravu a vlastne aj ja. Skutočne? To je skvelé. Lenže ako vidím, toto bude dosť drahá nemocnica. No to určite. A hoci ma ponižovalo žiadať toho seniora o pomoc, vidím, že mame sa polepšilo. Takže to stálo za to. Pravda, že to stálo za to. Veď to bolo kvôli nej. No to je ale prekrásna kytica. Od koho je? Od neho. Ale mame som povedala, že som ich natrhala ja a upravila ich tak, ako ste ma naučili. A čo sa stalo? Prečo si taká smutná? Kasilda je predsa v dobrých rukách. Radšej sa ma už nepýtajte. Stále myslíš na Viktora Manuela však? Či sa mýlim? Nie, na neho. Neviem prečo, ale práve dnes ho ako si nedokážem dostať z hlavy. Zlatko. No. Hoci nemám fotoaparát ani taký mobil, ako máš ty, nikdy na tieto chvíle nezabudnem. Aj ja si chcem tieto chvíle zapamätať. Tak sa prosím usmej. Na pamätku. Aj pre mňa budú tieto chvíle nezabudnutelné. Urobíme si ešte jednu. Usmej sa. Čo sa deje, braček? Vôbec som ťa nepočul. Klopal som, ale nikto neotváral, tak som vošiel. Pokojne, sadni si. Zamyslel som sa, prepáč. Súdiac podľa tvojho výzoru si myslel na Estrelu Marinu. Presne tak, myslel som na ňu, ale nemal som to robiť. Citom nerozkážeš, braček. Nie, to nie. Je to ťažká vec. Zaľúbil si sa.